Tak. Takže prvé, čo si poskladáme, je stojan. Takže vyberieme si ten stojan. Tak. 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 Takže na zostavenie toho stojanu budete potrebovať imbusový kľúč. Je iba jeden v balení, takže je to jednoduché. A následne tam budete mať ešte 3 šrouby, ktoré sú na spevnenie tej fotobudky s tým stojanom. Tak, najjednoduchšie ako poskladať ten stojan, čo sa osvedčilo mne, tak je to robiť proste, keď to je takto na zemi. Takže prvé si musíme proste poskladať túto základnú stavbu. Tu máte jeden šrúb, takže máte tu takéto 3 časti. Tak. Najjednoduchšie je si vybrať úplne ten šrúb. Tak. Tak, tak. Teraz si zoberieme tieto 3 časti. Tak. Tak. A dôležité je, aby boli proste spojené v jednom bode. Tak. Zoberieme si ten šrúb. Tak. Tak. Máme to zaistené. A teraz si to celé spevníme. Tak. Tak. Takže prvú časť máme. Teraz si vlastne ten statív buď môžeme postaviť a takto si nastaviť zvyšok toho stojanu, ale zase najjednoduchšie je to proste robiť celé zatiaľ na zemi. Takže druhú časť, ktorú potrebujeme spraviť, je, že si zaistíme tieto nožičky. Je to na vás, na akú výšku, ale sú tu už vlastne prednastavené nejaký rozmer vlastne tej výšky. To môžete vidieť tu. Takže je dôležité, aby ste vlastne túto časť mali na tejto diere. Takto. A k tomu budete potrebovať toto spevnenie. Tak. Takže prvé, čo spravíme, je, že si zaistíme túto časť, presne ako ste videli vlastne na tú prednastavenú dieru. Tak. Tak. A druhá časť, tak tá je jednoduchšia. Vezmeme si ten šrúb, ktorý bol súčasťou toho balenia a pomocou tejto poistky si to zaistíme o ten druhý šrúb. Tak, je to zaistené a to isté spravíme s každou nohou. Teraz, keď sme si skladali ten stojan, tak si ho môžeme normálne postaviť takto. Tak, vidíte, že to je stabilné. Teraz tá ťažšia časť. Budeme musieť tú fotobudku vlastne postaviť na ten stojan. Z tejto strany môžete vidieť vlastne 3 vstupy na šrouby. To sú vlastne tie, čo som vám ukazoval na začiatku. S tými si vlastne zaistíme tú fotobudku na ten samotný stojan. Fotobudka nie je úplne najľahšia, takže doporučujem minimálne 2 ľudí, aby sa vlastne nepoškodila pri nasúvaní na ten stojan. Takže toto podloženie sa tu dáva na ten statív. Môžete vidieť vlastne rovnaký vstup na šrouby i na tom statíve, i na tej fotobudke, takže nie je to úplne zložité na nastavenie. Vždycky si to zarovnáte. Najlepšie, aby to jeden človek vlastne držal pri tom našrubovaní, aby to nespadlo. Takže vlastne teraz vezmete tie 3 šruby, ktoré som ukazoval na začiatku videa. Vezmete si ten imbusový kľúč a zaistíte si tú fotobudku na ten statív.
Hlavne vidím, kde je. Ja. Trochu z tej strany, tak. Dobre. Čo potrebuješ? Trochu. Tak, dobre. Už tam? Tak. Fotobudku máme zaistenú. Ďalší krok je vlastne zapojenie všetkých potrebných kabelov do siete. Takže si fotobudku otvoríme. V tomto bode ešte doporučujem, aby stále jeden človek pridržoval tú fotobudku, pretože ešte nie je vyvážená, nie je tam fotoaparát. Takže vlastne najdôležitejší kábel, ktorý musíte zapojiť ako prvý, je vlastne do siete, aby celá fotobudka fungovala. Je to jediný kábel, ktorý nájdete, ktorý je zdrojový, takže nie je ťažké zistiť, ktorý kábel je ktorý. Takže to je čo sa týka prvého zapojenia. Môžete si vlastne ten kábel vyviesť aj cez tento otvor, takže vám tie kábely nebudú zavádzať vlastne, keď sa tá fotobudka zavrie. Takže to je dobrá vymoženosť. Takže tento kábel si zatiaľ takto položím. Ďalšie dôležité vlastne vstupy, ktoré tu budete vidieť, sú vlastne USB vstupy, kde prvý kábel, ktorý budete potrebovať zapojiť, je kábel do foťáku. Je úplne jedno, do ktorého USB vstupu to vložíte, pokiaľ by vám náhodou jeden nefungoval, je to možné. Je to skôr kvôli tomu, že jeden USB vstup môže byť napríklad na napájanie svetiel. Tak vtedy stačí len prepojiť ten USB kábel, pretože tých USB vstupov je tu proste viac. Takže prvý kábel, ktorý si napojíme, je do foťáku. Ako som spomínal, je úplne jedno, ktorý USB port. Ponásledne ten USB kábel je v balení s foťákom, klasické USB, ktoré sa zapojí do jedného z týchto portov a následne sa prepojí s fotoaparátom. Ten fotoaparát si následne zaistíme cez klasický držiak, kde vlastne si len našrubujete ten foťák. Je to úplne jednoduché. Po zaistení toho fotoaparátu si ešte môžete z tejto strany vlastne uvoľniť tieto šruby a môžete si nakláňať ten fotoaparát presne ako potrebujete. Takže pokiaľ fotíte nejaké deti alebo práve nejakých vysokých ľudí, tak si to môžete nastaviť podľa toho, ako potrebujete. Takže následne si to zaistíte a fotoaparát máte tým pádom nastavený. Dôležitá vec pre fotoaparát, ešte sa k tomu vrátim. Keď si chcete fotobudku zaistiť, videli ste vlastne, že keď som tam ešte ten foťák nemal, tak nebola vyvážená, ale to nie je až taký problém, pretože pokiaľ chcete všetko v tej zadnej časti nastaviť, tak potrebujete to nastaviť sám. A dá sa to spraviť pomerne jednoducho. Vlastne z bočných častí tej fotobudky sú takéto šruby, ktoré sa vlastne zaistia a tým pádom tá fotobudka drží proste pevne a stabilne. Po zaistení tej fotobudky, ako som spomínal, je zapojenie toho fotoaparátu, ktorý sa zapája cez ten USB kabel. Následne budete potrebovať zapojiť ten fotoaparát cez batériový adaptér, ktorý máte v balení. Ten sa zapája klasicky do siete a následne do fotoaparátu. Po zapojení fotoaparátu už ostáva jediná vec. Je to vlastne samotné zapnutie fotobudky a ak máte v balení tiskáreň, tak tú tiskárnu si môžete zapojiť do ďalšieho USB portu. Ešte aby som nezabudol, tak vlastne v prednej časti tej fotobudky môžete vidieť, že táto fotobudka obsahuje dve osvetlenia. Jedno je vlastne to rohové a jedno je klasické kruhové. Tieto svetlá sa dajú regulovať, meniť farby a nastaviť výkon toho osvetlenia. Nevždy to budete potrebovať, takže dá sa to aj vypnúť. Pokiaľ chcete ovládať to osvetlenie, tak sa to dá ovládať práve vzadu v tej fotobudke.
Máte tu takýto ovládač, kde vlastne plusom pridávate intenzitu, mínusom ju znižujete a vlastne tým stredným tlačidlom meníte teplotu farby. Takže následne tu ešte máte nastavenie reproduktoru tej fotobudky, pretože táto fotobudka obsahuje reproduktor. Môžete si vlastne regulovať hlasitosť toho reproduktoru priamo na tom ovládači. Toto je všetko, je to pomerne jednoduché, vidíte, že tá fotobudka je poskladaná. Ďalší vlastne krok, ktorý bude nasledovať, je už nastavenie samotného softvéru. To si vlastne ukážeme už na online školení alebo v ďalšom videu. Tak a na záver určite doporučujem, pokiaľ si všetko na tej fotobudke nastavíte, tak určite si ju môžete takto zavrieť, aby sa k nej len tak niekto nedostal, a v balení máte aj vlastne kľúčiky bezpečnostné, a keď si to zamknete, tak len tak niekto sa k tomu nedostane. A všetko bude vlastne v bezpečí a jedine ten človek, ktorý má tie kľúče, sa k tomu dostane. Takže za mňa je to takto všetko a myslím si, že to zvládne každý s týmto videom.